Čaute ľudia. S nami je Mati a Adm. A dneska ideme hrať Brookhaven. Dajte všetci like a odberateľ. Prosím vás. Je to povinné. Áno, takže ideme na to. Vy všetci si dajte auto a pôjdete za mňou, hej? OK, počkajte na mňa, chalani. Ja si ho potom vyparadím. Počkajte, dám si rýchlu rýchlosť. A ja. Môžeme ísť. Prosím vás, chalani, dajte like and subscribe, dobre? Môžeme ísť. Dobre. Nesmutno, lebo... Viete, čo je na tom najlepšie? Že máme všetci autá. No, to je hej, no. Oj, nabúral som. No poj. Čo do mňa búraš? Sorry, moje auto je mimo. Ideme. Kde to? Áno, ideme tu. A vystupujeme. Čo bol za lak? Ináč, všetci, prosím vás, dajte like and subscribe. Ja si to fakt vážim, keď to dáte. Je to fakt dobré. Dajme aspoň 100 odberateľov teraz. Prosím vás. No, náš domček bude taký normálny. Áno, presne, like. Like. Aha, dobre. Teraz... No rozmýšľam, aký dom... Tento je pekný. Pozrite. Dobre, Tomáško. Dobre, tak ideme tu. Môžete ísť. Počkajte, urobte mi miesto v garáži. Počkaj, stoj, Matias. Či Mati. Thank you. Dobre, môžete robiť, čo len chcete v tomto dome. Thanks. Chalani, hneď som tu. Dobre. Čakáme na Matiho. Lebo niekde išiel. Že Adamko. Ja som ho vyprikl. No takže, ideme variť. Poďme na to. Kde sa varí v tomto dome? Ja tento dom nepoznám. To koho hlava tam bola? Kto tu je? Ukáž? Hej! Kto spravil? Ja som spravil. No dobre. No, tak čakáme na Matiho, že Adam. Či Adam. No tak poďme zatiaľ chillovať, ja idem kúkať do mobilu. Aj ty? Hello, chlapci. No, telefonujem s niekým, ale počkaj, tu sme tu len my traja. Nie. Pozri, aký zázrak, Matias. Či Mati. Pozri. 3, 2, a. Oh my god. To som spravil ja. A to je tiež za premium. Oj. Počkať, my máme vlastne v dome bazén. Áno, lebo ja som to tu tak dal. Nie, sme tu zamknutí. No, ľudia, prídete nás normálne odomknúť. Ja neviem, čo mám robiť. Vypatíme dvere, no. Alebo tam dám bombu. Vyprenkujem ich. Pozerajte.
No, idem. Ojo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 . Matias, poďme ho vyprankovať. Tomáš, počujem ťa. Takže poďme. To kto spravil? Borci, odchádzam. To kto spravil? To kto? Ja normálne odchádzam z tejto show. To kto je? Poďme preč. Ty vole. To čo je? Toto som ešte nevidel. Čo, Adam? Čo na mňa zíraš? Dobre. Kde si Mati? Zombík tu je. Bojím sa docela. To čo je? Idem. Ja tam idem ešte raz. Sadaj do auta. Ideme. Nasledujte mňa. Okay. To čo sa s tým domom deje? Dobre, chalani. Idete do môjho auta. Mal som hacky. Vypnem to. A nie, nemal som hacky. Proste bol som Sigma. Viete, chalani, proste Sigma boy. Za 2 minúty bude končiť video. Ak dáte subscribe, môže byť aj dlhšie, že, chalani? No. Takže dajte subscribe, ak chcete. Chalani, kúpil som nám hotel. Výborne. A ja už dom mám. Toto. Môžeme tu natáčať. No, však natáčame, že? Počkajte. Natáčam takto. Výborne. Čaute. OK, Tomáš, kde si? Luckily now to meet you. Dobre. To koho je dom? Môj? Tvoj? Mhm. Aha. I was lucky now to meet you. Dobre, takže zamknem. No. Dievčatá a chlapci. Ak toto pozeráte v 2026, tak máte šťastie. Prosím vás, dajte subscribe, lebo teraz za 20 minút skončí video. Prosím vás, rýchlo, kým toto video skončí, čím zomrieme, dajte like and subscribe. Keď dáte like and subscribe, tak nezomrieme. Končí video o 3, 2, 1, teraz.